Tu ťa musím zastaviť, slečinka. Myslíš si, že hriešnici si zaslúžia pokoj svätý? Až nečaká, že ich pustíme k bráni nebeskej. Poviem ti teraz niečo dôležité. Predsa peklo je navždycky, to sa uznať musí. Mali svoju šancu, nach sa teraz kotli dusí. Náš svet je čierno-biely, tak darmo strácaš sily. Mali byť lepší, teraz ich zabijeme zas. No počkaj. Baby, teraz prosím ťa tíško buď. Chceš mi povedať, že tí hriešnici nie sú zlí? Sú to hráči alebo stráči, to uvidíme. Prepáč, ale nepôjdu k bráne nebeskej. Teraz na záver chcem povedať, že je to otázka zábavy, že není nič zábavnejšieho. Exorcizmus je mega zábavný. Peklo je navždycky, to sa uznať musí. Mali byť lepší, teraz sa kotli dusí. Náš svet je čierno-biely, tak darmo strácaš sily. Mali byť lepší, teraz ich zabijeme zás. Peklo je navždycky, to už každý vie. Ich trest je nekonečný, tak to už radšej vstaň. Ešte jednu vecičku tu máme, jednu správu ti predáme. Od teraz platí táto zmluva, že očista sa teraz posúva. Nechceme čakať roky, znovu zabijeme vás. Viem, že je to trošku šok, ale za pol roku sme zas u vás. Zdravím, dajte odber, všetky originálne zdroje sú v popisku a užívajte života. Chcel som povedať života, nie drogy, života.